dneska pôjdeme na Eris, ale predtým, než na ňo pôjdem, tak sa idem pozrieť cez teleskop. Dneska pôjdeme na takú dlhšiu cestu, tak preto si ho idem pozrieť cez teleskop. Dobre. Takže Eris má aj mesiac svoj. Ale ten sa už asi nedá odfotiť. Dobre. Ja idem na Eris. Takže toto bude trocha dlhšie trvať. Takže ja zatiaľ to strihnem a potom to, nie strihnem, ale zastavím a potom to pauznem a potom to dám, keď budem aspoň 1000-2000 od Erisu. Dobre, tak čaute zatiaľ. Dobre, tu som to už pustil, už som dosť dlho čakal, asi 20 minút. A už vidím aj jeho mesiac, počkajte, Dysnomia, vidíte, jaký divný názov, ale už sme 2000 od Eris a jeho mesiacu, takže ja sa pozriem na obidve. Ak Eris bude dosť nebezpečný, tak pôjdem asi iba na Dysnomiu, neviem. Možno to risknem na Eris, ale ak Eris bude niečo tam nebezpečné, tak najskôr idem na Eris pristávať, ale pôjdem na Dysnomiu. A na obidve mesiace sa dá pristať aj na Eris, aj na Dysnomiu. Jeho mesiac teda aj. Takže je to v pohode zatiaľ. Pristávame na Eris. Kámo, ja sa nové trasiem, lebo ja som tu nikdy nebol. A neviem, si sám tu. Ale dosť sa teším. Lebo ja som nikdy nebol na Erise a som zvedavý, jak to tam vyzerá. OK, pristávame. Kámo, to takto to vyzerá. Helna. Je tu dosť gemov, ale... Kámo, ja sa idem radšej pozrieť na jeho mesiac. Hej? Počkaj, tu je strašne veľa asteroidov. Mám ísť na jeden z nich. Máš ju do bytu, hej, tak potom to iba prilož. Nešťukaj listok, hej. Ale teraz som zistil, že to není vôbec asteroid. Takže idem na jeho mesiac. Eris cool planéta. Ale či je jeho mesiac? Či to bude jeho kopia? Bo vyzerá to dosť ako jeho kopia. Nie, počkaj, na ňo sa nedá pristať. Už skéma. Dobre, ja idem hlavne nájsť orb. Takže toto by mohol byť Platinum Nugget. Áno, to je Platinum Nugget. Toto tiež. Toto tiež. Kde orb? Zatiaľ tu vidím 3 Platinum Nugget. To je všetko. Tak to nie je moc dobre. Čakaj, idem pod neho sa pozrieť. Nič, ani orb. No je tu Nitrogen Ice. To je vše. No, Nitrogen Ice tu je. Wow, bomboklak. To asi tohto šútra orb bude asi, neviem, na Erise. Na väčšom šútri. Tak sa idem pozrieť. Dúfam, že tam, kde som videl, odkiaľ išli tie kamene, že by to môže zobrať protection, tak to je to jediné miesto. Dúfam. So tam musíme ešte rozhľadnúť, ako pristať. Tak som sa celkom mýlil, že to je jediné miesto. Ale musím niekde... What? To ako?
Tu, kde mám pristať? Dobre, ja radšej pristajem niekde tu, u kraju. Bo ja sa dosť bojím, bro. Ja som tu nikdy nebol. Helna. Bro. Dobre. Toto nenávidím. Toto nenávidím, keď mi vypadne raketa. A už mám 10. Kamo, prestaňte! To ma šikanuje. Bro, táto trpasličia planeta ma šikanuje. Bro. Minulé videa som išiel na Jupiter a jeho mesiac, na Jupiterové mesiace a teraz už na Eris, bro. Teraz už strieľam na Eris. Kámo, ja neviem, kde mám pristáť, lebo pozeraj, všade toto padá. Tieto šútre. A ja sa snažím pristať tam, kde moc nepojde na moju raketu. Tu každých 5 sekúnd ide toto. Áno, prevrať sa mi raketa, hej. Teraz mi vypadne. Čo? What the fuck? Dobre, už som pristal asi nejako. Pozberám si nejaké gemy. To riti, kámo, to neprežijem. Som v riti. Kámo, ja už neviem. Ja idem inde pristať. Ja neviem. 36! To ja chcete, aby som prežil? No, to je impossible. Čo je toto? Gem. Ale choďte už s tými gemmi. Ja chcem nájsť orb a dovidenia. Prečo ma takto týrate? Tak to mňa sa mi aj raketa zničí, kým ho nájdem. Tak artefakt idem hľadať, no a tu nájdem mytik a nikdy ho nepozbieram. Damage! Kámo, toto je úžasné. Kámo, tu není ani jedna jaskyňa. To je zlé. Som si kúpil raketu vo Walmarte. To v Amerike. Kámo. Kámo, what? Jak sa mám pristať niekde, aby mi to netrafilo, ja neviem už. Kámo, tu nič není. Si robíš zo mňa Poďte to dovidenia. Kámo, 30 už mám iba. Však to som v riti. Však to je po mne. To je po mne. Toto je už po mne. Pohreb. Ja si robím srandu. To je po mne. To ja tam prišiel, tu kameň. What? OK, prosím. Dobre, už mi to svieti na červeno. Ne. What the? Čo? Ja neviem, čo mi to so mnou robí, ale... Ja si... konečne jaskyňa, ale kým toto budem hľadať, tak aj ho zomrem. Počuli ste to, že... Kámo, to už som v riti.
nugget. Keby to bol orb aspoň. To čo je? Ale what the f... No, Dachu mi asi dá SOS signál. Aj tu strieľa! What? To čo som vám spravil? Nešikavačara! Toto je cooked. Ja som cooked. Ale to čo som našiel, bro. Aspoň artefakt. Aspoň niečo. Kamo, to už som v riči. To čo je za artefakt? Vidíte to? Aký je dlhý tam, kde je ten gem? Ten progress bar. To čo je? Kamo, to je jak mythic artefakt, alebo ja neviem. Legendary. Kamo, ja už mávam, ja už stojím pred smrťou. Kamo, ale fakt, v tejto hre myslím. Aj moja raketa, to je jak ten kocúr v čižmách oproti tomu, čo píska, ten čo má tú kosu. Či čo to má. Kamo, pozri na moje životy, bro. Ja som rád, keď pristajem na zem. Kamo, to nech mi dá, ak mi dá 3 coiny za toto, tak ja neviem už, čo spravím, ja už asi odpadnem. Chytím infarkt. Na život. Či teda, no, na videu chytím infarkt. To čo je, to vyzerá, ja neviem, čo, ako to vyzerá, neviem, divne. Hej. Neviem, kde? Ja som zatiaľ našiel nejaký common artefakt. Kamo? Kamo, táto planéta má troly úplne. Stop it. No, dobre. Sotpit. Please. Kamo, Kamo, ne. To mohol byť artefakt. Ale je. Miau. Kamo, tu som bol. Mám sa smiať alebo plakať, ja neviem. Oh no. Sa cítim jak James Bond, keď sa snaží vyhýbať nábojom. Proti týmito kameňmi. Jo. Ja som vybavil, to je všetko. To nebol moc dobrý nápad ísť na Eris. Kamo, ne. Kamo, ja som vyskočil jak Spider-Man.
Kamo? Táto planeta je strašidelná. Kamo? Zoberiem si iba gen, to je všetko. Pozrite na môj health! Ideme sa pozrieť tu iba. Hej, kameník, čau. Ja sa už bojím normálne. Kamo, to jak sa sem dostanú tieto kamene? Ja! Kamo, stop. Ale preznamte, kamo, toto má asi developerčík, toto má tu troly a neviem čo. Kamo, nehajte ma. Nechaj ma! Alergia. Alergia na Eris. Ne, kámo. Jeden hit a už som v nebi. Kámo. Ne. Už sa stop už. Ja. Stop. Stop that shit. Ja si zoberiem iba túto. Aha, dobre, ja už som. Tak, ukázal som vám aspoň ako vyzerá Eris. A dúfam, že sa vám to trocha aspoň páčilo. A jeho mesiac som vám ukázal. A ďakujem, že ste si dneska pozreli toto video, ak ste si pozreli. A čaute všetci.